200 000 ľudí dneska zaspí a už sa nikdy nezobudí. 50 miliónov ľudí bojuje s rakovinou tieto chvíle, tieto dni. 2,5 miliardy ľudí na svete nikdy nevidelo internet. A 6,5 miliardy nikdy nesedelo v lietadle, bro. V obyčajný útorok je sen niekoho iného. V bežný deň je zázrak, za ktorý sa modlí niekto iný. Neber veci ako samozrejmosť, G. Neber veci ako samozrejmosť. To, čo máš dnes, zajtra nemusí byť. Toto je reminder, toto je pripomienka, že aj tvoj deň príde jedného dňa. Na tvojom pohrebe sa stretnú tvoji známi, tvoji kamoši, tvoja rodina. Niektorí sa posťažujú na počasie, niektorí budú pičovať, že tam je zlé jedlo na kare. Niektorí ani neprídu, lebo to nestihnú, lebo do toho niečo iné dojde. Tvoj život bude zhrnutý do pár viet.